Dnes vás privítam masážou, dnes som to tak nacítila, takže som si pre vás pripravila novú, vysoko spevňujúcu aj liftingovú masáž. A ak máte deň, že sa necítite dobre, lebo sú aj také dni, že sa vám proste nedarí, máte starosti a hlavne sa vy same necítite dobre vo svojom strede, veru, že poznám to aj ja, spravte si túto masáž. Budete vidieť, že aj tá vaša tvárička, hneď to budete vidieť vizuálne, ale budete sa aj lepšie cítiť, pretože tie masáže majú neskutočné benefity aj pre to naše vnútro, pre tú našu dušu. Takže uvoľnite napätie, ako sa hovorí, vypustíte paru. Takže ak máte taký deň, nech sa páči, poďte si to vyskúšať a pridajte sa ku mne. Keďže je to naozaj vysoko spevňujúca masáž, tak ja som to tak dneska nacítila, že dnes si to spravím ako taký rituál. Takže dnes použijem kolagénovú hmlu s vitamínom C, samozrejme vyčistená pleť, bez make-upu, tak ako som vám v predošlom videu natočila tú postupnosť. Dnes spájam sérum s olejom pre ešte intenzívnejší efekt. Čiže ja som zvolila Hello Beautiful. Tie, ktoré používate Yahya, sa ma pýtate, ako používam. Takže 2 kvapky toho Beautiful séra a spojím si ho dnes aj s retinolovým olejčekom Sleeping Beauty. To je vlastne ten nočný olejček. Znovu 2-3 kvapky. Nanesiem na pleť a povtláčam. Tie oleje majú úžasnú aj takú tú svoju energiu, čiže povtláčate do pleti, na krk, ale dnes aj trošku na dekolt, lebo budeme pracovať aj s dekoltom. A ja si musím takto ešte trošku aplikovať, lebo tá moja poľ toho potrebuje viac. Tak. Aj na dekolt. Výborne. A môžeme začať. Takže začneme najskôr klbikmi. Začneme masírovať na dekolte, ale tak, že tými klbikmi budete rozťahovať aj tie fascie, čiže poďme pekne. Od stredu ideme a pekne až ku kraju. A kúsok po kúsku sa posúvam. Tak, zaborím, rozťahnem. To je ono. Ideme po úroveň kľúčnej kosti, to je tu. Takže znovu. Krásne vyhľadzujeme dekolt. Tak, a teraz krúžok, masáž. Postupujem vyššie a masáž. Výborne. Roztiahnem. Krúžok premasírujem. Výborne. A teraz tými klbikmi. Od stredu, bočná strana krku, pozor, nie stred, hej? Čiže ideme, výťah, rozťahujem k ušku a sťahujem dolu, hej, ten pohyb. Tak, držím k ušku a pekne všetko rozťahujem tými klbikmi. Výborne. Zaborím k ušku, dolu roztiahnem. A ešte jeden. Pridržím k ušku a roztiahnem. Výborne. Klbikmi. Poďme, druhá brada. Pekne pritlačím, nebojím sa.
Idem na striedačku, sislíky. To je ono. Pozor, zmena, dlhý pohyb. Dlhý pohyb. Dlhý. Dlhý. Ešte 2. Výborne. Nožničky. K ušku a dolu. Pred za uško. Dolu. Ešte 2. Výborne. A teraz. Palce pod bradu, celé dlane ako striežka, krídla nosa, nosová ústna vrástka a všetko pekne ide hore. Hore. Držím. Od nosa cez nosovú ústnu vrásku. Poďme hore, dvíham všetko. Držím. Intenzívne idem a dvíham šup hore. Výborne. Zmena. Palce pod bradu. Celé dlane na bradu. Palce mám stále pod bradou. A dvíhačky hore. Hore. Hore idem. To je ono. Dvíham hore. Ešte 3. Výborne. Celou dlaňou budeme robiť takéto pohyby. Od spodnej hore cez líčko. Vydvihnem. Vydvihnem. Výborne, zmena. Teraz pôjdeme na takú jogovú ako keby pozíciu brúškami, celými dlaňami. Pekne ideme od brady, cez nosovú ústnu vrásku, vydvihnem líčko, držím pózu, druhá ruka šup hore. Držím. Dvíham. Lifting výrazný, držím. A znovu. Šup hore, držím. Tak, poďme. Po tú kostičku. Držím. A ešte jeden. Tak, výborne. Vidíte? Krásne sa všetko zdvihlo. Takže druhá strana.
Dvíham. Hore. Výborne. A teraz druhá strana. Vydvihnem všetko. Držím pózu. A dvíham. A znovu. Vydvihnem, držím. A všetko pekne dvíham. Toto. Držím. Hore. Držím. Podlíčko. Vydvihnem. Podlíčko. Vydvihnem. Ešte dva. Šubore. A ešte jeden. A hore. Výborne. A teraz pekne pôjdeme od stredu a krásne hore. Od stredu pretočím dlane, stred, pätky a k spánku. Lifting. Už to aj cítiť, ako tá naša tvárička spevnie pomaličky. Ešte jeden. Tak, výborne. Dva prsty. A hore. Dva prsty. A pekne cez spánky, až do vlasovej časti. Idem tu, ako je kostička. Tak. V tejto pozícii som. Výborne. Dva prsty, spodné viečko horné, zaborím sa a roztiahnete. Nie takto, ale dnu. Hej? Poďme. Tak. Ešte dva. Takže vidíte. Takže znovu dva prsty. Zaborím, roztiahnem. Premasírujem jemnúčko do tkanívka a pekne všetko roztiahnem. Roztiahnem. Ešte dva. Ešte jeden. Výborne. Zvrašťovač prichytím pod obočie a snažím sa to vytočiť. Hore idem. Prichytím a trošku ako keby vytáčam. Uvoľňujem to napätie. Ešte. A teraz zmena. Pekne popod obočie.
prichytím a pomaličky sa presúvam, uvoľňujem ten sval. Pomaly, pomaly. Ešte 2. Ešte 1. Týmto. A hore. Tak. Všetko podvíham. Ešte. Zmena. A do strany. Do strany. Tak. Už celou touto dlaňou idem. Tak. Striežka. Striežka. Tak. Dobre. A dole. Od stredu. Dýcham. Uvoľňujem všetko. Bočná strana krku. Dolu. Tak. Ešte 1. Výborne. A na záver liftingová póza, palce pod bradu. Za uško. Uvoľním. Držím. Uvoľním. Sústreďujem sa na ten dých. Uvoľňujem napätie. Ešte 2. A ešte 1. Takže máme 17-minútovú masáž. No tak ja verím, že to cítite, lebo naozaj úžasné uvoľnenie, na tvári vidieť krásny liftingový efekt. Tak ja verím, že ju využijete a že vám tá masáž pomôže na viacerých úrovniach. Ďakujem krásne za pozornosť a vyskúšajte.